Trikrát a dosť obyvateľom činžiaku v bratislavskej Petržalke tečú nervy. Keď súhlasili s tým, aby na ich dome postavili nadstavbu, ešte nevedeli, do akého problému sa dostali. Premočené boli najmä ich byty, keď ich voda z nadstavby až 3-krát kompletne vytopila. Dnes problémy vyvrcholili. Časť z múru nešťastnej nadstavby sa z výšky 7. poschodia zrútila rovno na zem. Trosky dopadli na chodník, kde sa denne pohybujú desiatky ľudí. Ako sú tie schody, tak to bolo plná kopa tých tehál. Podľa našich informácií robotníci práve pracovali na výťahovej šachte, no a doskami narazili do múra, ktorý sa následne zrútil. Zo 7. poschodia spadlo na zem asi 20 tehál. Šalovali hore a niekto uchol do tehly a tak to spadlo. Nechcielno. Nenárokom to bolo. Na stavbe je iba 2 dní nový stavby vedúci, ktorý to neoficiálne potvrdil, no pred kamerou sa s nami rozprávať nechcel. Keď sa robí priečka, tak sa prevezujú tehly navzájom s tým obvodovým múrom a tam jasne vidno, tam keď si to zosnímate, tam vôbec nie je tá scéna previazaná, čiže tam stačil ľahký náraz a celé to vypadlo do ulice. Nechýbalo veľa a mohlo dôjsť k tragédii. Suseda taká mladá, že išla 5 minút predtým. No a náhodou sa vám to zosype. Je to tak nejak zabezpečené. To sa nestalo len náhodou. Spadnutý múr je iba špičkou ľadovca na nekonečnej odise, ktorú prežívajú obyvatelia tejto bytovky. V júli im už po 3-krát vytopilo byty. Cez nadstavbu pretekalo. Tuto som mal svoju posteľ, kde som nemohol spávať v tejto posteli, lebo som vytopený už 4. alebo 5. krát. Takto sa zástupcovia stavebnej firmy ospravedlňovali obyvateľom naposledy. Sa chceme omluviť za túto vec, my sme urobili maximálne opatrenia, ktoré sa stali. Počkáme si, aké maximálne opatrenia prídu teraz. Zuzana Tyňová, televízia Markíza.